Prinášame vám vyjadrenie primátora Skalice k zásahu Národnej kriminálnej agentúry. Na radnici i v Dome kultúry sme si pripomenuli Deň matiek. Skalica sa opäť stala dejiskom krajskej prehliadky detských folklórnych súborov. Skaličania v nadstavbe prvýkrát prehrali. Pred niekoľkými dňami predovšetkým bulvárne, ale i verejnoprávne médiá priniesli úplne skreslenú a do značnej miery nepravdivú informáciu o zásahu Národnej kriminálnej agentúry v Skalici. Ja k celej tej situácii by som rád povedal niekoľko slov. Asi pred 6 týždňami, teda presne 2.4. bol na mestskom úrade vykonaný zásah protikorupčnej jednotky, kde bol zadržaný vedúci pracovník mestského úradu a prakticky po jeho zadržaní v nasledujúcom týždni mesto Skalica obdržalo obálku, ktorej obsah vzbudoval isté pochybnosti. Túto obálku sme po porade vo vedení odovzdali na miestnu prokuratúru. Včerajší zásah bol následkom odovzdania týchto dokladov, ktoré mali nejakým spôsobom mať súvis s tou prvou akciou toho 2.4. Je potrebné uviesť ešte na pravú mieru aj tú vec, že vlastne pracovníci protikorupčnej jednotky včera tu na mestskom úrade nejakým spôsobom sa pokúšali zaistiť prípadný ďalší dôkazový materiál, ktorý by v danej veci mal vniesť svetlo do celého prípadu, a boli daným pracovníkom poskytnuté svedecké výpovedi pracovníkov oddelenia strategického rozvoja a samozrejme aj moja svedecká výpoveď. To by som rád k celému tomuto uviedol. To znamená, že nie je tak úplne pravdou to, čo niektoré médiá hovorili, že zbalili primátora. Deti materskej školy Skalica, pracovisko pod Kalváriou, prišli v útorok 12. mája pozdraviť ženy matky, ktoré pri príležitosti Sviatku Dňa Matiek na radnicu pozval primátor mesta Ľudovít Barát. V prvom rade by som chcel poďakovať za to, čo pre nás mužov, rodičov, otcov robia, pomáhajú, akým spôsobom sa starajú o výchovu. Na druhú stranu by som chcel oceniť ich prínos k tomu, že vlastne sa aj do verejného života zapájajú. Dnes som mal možnosť sa stretnúť s matkami tu na úrade, s matkami dôchodkyňami v Dome kultúry. Hovoril som, že mama je asi to prvé slovo, ktoré to dieťa povie. Možno my chlapi sme niekedy troška ješitní a hovoríme si, že prečo to nie je tata. A ja si myslím, že je to právom. Ich úloha, ich rola je nezastupiteľná. Chcel by som im z tohoto miesta želať veľa zdravia, šťastia, rodinej pohody a naplnenie toho materského citu, ktorá každá z nich nosí v sebe. A pre nás starších, vážme si matky. Príde doba, kedy už ich mať nebudeme. Stretnutia sa okrem vybraných žien, ktoré sa zapísali do pamätnej knihy mesta Skalica a z rúk primátora prevzali kytičku a malý darček, zúčastnili i pracovníčky Mestského úradu Skalica. Aká podľa vás by mala byť mama? Každý si ju predstavuje síce inak, ale mala byť hlavne obetavá nielen pre rodinu, ale aj sa troška rozdať aj pre iných. A hlavne, ak jej to čas dovoluje, tak ozaj sa venovať aj menším, aj väčším, aj starším, aj tým prestarlým. Matka. V prvom rade dobrá, dobrá manželka. To je v prvom rade, ale potom veľmi dobrá mama, ktorá sa stará o deti, o potomstvo. Máte v rodine zvyk, že si pripomínate Deň matiek? Mám 3 deti a tieto deti, pokiaľ môžu, tak prídu, a keď už nemôžu, tak aspoň ráno je 7:30, už telefonujú a mama všetko dobré. Tak vtedy sa Deň matiek neslávil, bol MDŽ, ale vždy sa sme si uctili, ozaj sme si vtedy ctili starú mamu, vlastnú mamu, ozaj mamičke, to vždycky sa schádzala celá rodina. A tak to bolo aj zaužívané, aj tak, ako sa to u nás tak udržiavalo. Čo by ste zaželali všetkým mamičkám? Všetkým mamičkám prajem, aby ozaj tie deti, nie len deti, ale všetci, aby tie matky si užívali tento sviatok,
aj keď to nie je, že MDŽ, a slavíme aj MDŽ, aj Deň Matiek. Deň Matiek si v ten istý deň pripomenuli aj seniori, členovia Skalickej jednoty dôchodcov. V Dome kultúry usporiadali spoločenské podujatie, ktorým si chceli tento sviatok pripomenúť. Seniorkám matkám sa prihovoril primátor mesta Ľudovít Barát a spolu s ním podujatie navštívili i viceprimátor Peter Pagáč a prednosta mestského úradu Anton Bobrík. S krátkym programom sa predstavili členovia detského folklórneho súboru Základnej umeleckej školy Skaličánek a speváckého súboru Základnej umeleckej školy Rubín. 12. mája prijal primátor Skalice Ľudovít Barát v konšovskej miestnosti radnice seniorov z nemeckého mesta Gladbeck a rakúskeho Švechatu. Tieto dve mesta už dlhší čas spájajú podobné partnerské väzby ako naše mesto so Švechatom a Gladbeckom. Okrem prijatia na radnici hostí z Nemecka a Rakúska čakal bohatý program. Navštívili spoločnosť Proterm, vo vínotéke u Františkánov ochutnali skalické vína a trdelník, mohli si vyskúšať základy golfu, previezli sa loďou na Baťovom kanáli a návštevu Skalice ukončili v Zlatnickej doline. 11. mája naše mesto navštívili členky Ligy proti rakovine pobočky Nitra. Prišli na pozvanie členiek klubu Lídia Skalica. Ich priateľstvo má už trošku dlhšiu históriu. Jak klub Lídia Skalica, tak klub Venuša Nitra sú organizačnými zložkami Ligy proti rakovine. A ako onkologické pacientky sme sa poprvýkrát stretli vo Vysokých Tatrách na tzv. Rekondičnom pobyte pre onkologických pacientov. Tam sa nadviazali nejaké známosti, ktoré sa časom rozširovali a prehlbovali. Je to rok dozadu, čo sme boli my na návšteve v Nitre. Boli sme veľmi milo prijaté. Predebatovali sme náš spoločný program, prešli sme si Nitru a cítili sme takú povinnosť, že to našim priateľkám z Nitry musíme oplatiť. Aj plánujete nejaké iné spoločné podujatia okrem týchto vzájomných návštev? Záleží od toho, aké problémy pri práci v Lige proti rakovine sa vyskytnú. Prípadne, keď sú tie problémy také, ktoré sa týkajú viacerých organizačných zložiek, tak navrhujeme aj stretnutie všetkých klubov v Bratislave u hlavnej teda Ligy proti rakovine v centre. Chceli sme aj my odplatiť návštevu našim partnerkám zo Skalice. Veľmi sme sa na to tešili, pretože minulý rok sme prežili spolu krásny deň, tak sme si povedali, že zas my prídeme sem a prežili sme ozaj krásny deň. Videli sme veľa pamätihodností vášho mesta, skutočne tie zachovalé pamiatky, všetko upravené, krásne. Aká je hlavná náplň vášho klubu? Proste stretávame sa onkologické pacientky. Spočiatku sme to boli len, ktoré mali diagnózu rakovina prsníka, ale teraz v našom klube sú s rôznymi inými diagnózami. Je to vzájomná pomoc, či už po tej morálnej, psychickej stránke. Ďalej zapájame sa proste tiež do akcií Deň narcisov, Deň jablk. Tento minulý týždeň sme sa zúčastnili zase v rámci Dňa otvorených dverí pre onkologických pacientov v návštevy Arboreta Mliňany. Aj z toho dnešného stretnutia vyplyne nejaká ďalšia spolupráca, spoločná nejaká aktivita? Plánujeme aj tak do budúcnosti, že by sme si spolu robili rekondičné pobyty, pretože doteraz pre naše kluby tie rekondičné pobyty organizovala Liga proti rakovine. A teraz je predpoklad, že budeme si proste kluby viaceré sa spojíme a budeme si tie rekondičné pobyty organizovať akože spoločne, aby sme sa mohli aj naďalej stretávať a aby sa proste tá spolupráca rozvíjala. Z 7. mája sa v Skalickom dome kultúry konala súťažná prehliadka detských folklórnych súborov Trnavského kraja, ktorú pripravilo Záhorské osvetové stredisko v Senici a mesto Skalica. Z okresných kôl sa do nej prebojovalo 7 súborov.
Bročánek z Brodského, Skaličánek zo Skalice, Važinka zo Šoporne, Rozmarinček z Majcichova, Trnavček z Trnavy, Inovček z Lohovca a Naď Čali zo Šamorína. Odborná porota posunula na celoštátnu prehliadku detských folklórnych súborov v Likavke, ktorá sa bude konať 6. a 7. júna, detský folklórny súbor Rozmarinček z Majcichova. Domáci detský folklórny súbor Skaličánek sa umiestnil v zlatom pásme s návrhom na postup do celoslovenského finále. V posledných dvoch kolách hrali skalickí futbalisti na ihriskách súperov. V prvú májovú sobotu cestovali do Zvolena. Prvý polčas sa skončil bez gólov a stav 0-0 vydržal až do 72. minúty. Vtedy sa presadil hostujúci Jakub Bek a bol to napokon jediný pre Skaličanov víťazný gól zápasu. O týždeň neskôr cestovali naši futbalisti podstatne ďalej až do Michaloviec. Čakal ich tu najsilnejší súper z druhej priečky súťaže a spolu s ním takmer 2500 divákov. Bol to typický 6-bodový zápas, v ktorom išlo o veľa. V prípade výhry hostí by sa súperovi vzdialili až na 7 bodov a v opačnom prípade by sa rozdiel zmenšil iba na bod. Hralo sa netradične o 7:30 večer, takže sa duel dohrával pod umelým osvetlením. Lepšie začali Skaličania, keď sa po rohovom kope veľmi dobre zorientoval Lukáš Huta. Domácim sa podarilo vyrovnať v 31. minúte po skrumáži pred skalickou bránkou. A skôr aj otočili o ďalších 8 minút po takmer identickej situácii v 16. hostí. V závere polčasu dokonca mohli ísť do dvojgólového vedenia po chybičke skalického gólmana. Tretí gól nakoniec aj pridali v 76. minúte, keď do tretice si obrana zeleno-bielých neustrážila nabiehajúcich hráčov po centri. Skore sa už nezmenilo a tak sa zrodila prvá prehra Skaličanov v nadstavbovej časti a celkovo štvrtá v tomto súťažnom ročníku. Michalovce sa dotiahli na vedúcu Skalicu na rozdiel bodu a tak druhá časť nadstavby, ktorá sa začína v najbližšiu sobotu, bude ešte určite mimoriadne napínavá. V spomínanú sobotu v odvete prvého kola nadstavby naši futbalisti privítajú Poprad, ktorý je na dne tabuľky a v doterajšom priebehu nadstavby ešte nevyhral. V prvom vzájomnom zápase Skaličania v Poprade vyhrali 1-0. Začiatok duelu je o 17. hodine. 2. mája sa začala letná príprava všetkých mládežníckych tímov Mestského hokejového klubu Mládeže Skalica. Pod palcom ju má manažér mládeže Martin Hrnčár. 2 roky pôsobím na slovenskom zväze ľadového hokeja ako supervisor a plus reprezentačný trenér, a keďže prišla ponuka, kde vlastne ja netrénujem, ale slúžil som ako kontrolór, a prišla ponuka od Gigunda Palfiho, s ktorým som sa osobne stretol. Predoslili sme si nejaké nielen podmienky, ale hlavne ciele a vízie do budúcna, ako má v podstate Žigo predstavu, kam by to chcel nasmerovať. Ja som si povedal, ako by to mohlo ísť, a jednoducho slovo dalo slovo, upieklo sa to veľmi rýchlo. No tak som tu a pracujem pre skalický hokej. A aké sú teda tie ciele a vízie? Samozrejme tie najvyššie, ale musíme byť realisti. Najprv si musíme v priebehu prípravného obdobia dať dohromady týmy, či už početnosť, či zistiť ich kvalitu, či už vo všeobecnom motorických testoch, ale aj po tej ľudskej stránke. Potrebujeme vykorčulovať nálad, zistiť, ako sú chlapci na tom nálade, hľadiska špeciálnych motorických výkonností. No a na základe toho budeme v priebehu sezóny vedieť reálne zhodnocovať naše možnosti, ale hovorím, prvoradým cieľom bude, aby sa svojím spôsobom troška reštartoval ten mládežnícky hokej, lebo myslím si, že tie problémy idú vždy zo spodu. A pokiaľ nie je široká základňa detí vo veku od 7, 8, 9 rokov, je veľmi ťažké nahrádzať diery hráčov v starších ročníkoch, pretože nikto z nás nevie naklonovať 8-ka, 9-ka, ale vychovať si chlapcov od toho najmenšieho, keď sú takí beňaminkovia a sú zapálení pre hokej a ich rodičia, samozrejme deti, je síce ťažká, ale výrazne ľahšia práca ako
doplňať staršie veké kategórie. Snažíme sa vytvoriť adekvátne podmienky na tréningový proces so všetkým, čo k tomu patrí. A jednoducho tie prvé momenty sú zatiaľ, nazvime to rozpačité. Hej, niekedy je to fajn, niekedy ešte to nie je v tých kolách, ako si ja predstavujem. A v podstate tým, že tu mám aj chalanov, ktorí patria do širšieho portfólia hráčov národného týmu 17, keďže som hlavný trenér, poznajú ma, vedia, aké mám kritéria, vedia, čo vyžadujem od jednotlivých hráčov a jednoducho snažím sa ich učiť byť profesionálmi už v tomto mladom veku. Lebo keď sa to mladí hráči nenaučia, ako starý hráč bude mať tak zlé návyky, že jednoducho už to nespraví. Hovorili ste, že dôležitý je ten zápal pre hokej a to nadšenie. Cítite to z tých našich detí? Ale určite, keby to robiť nechceli, tak to asi nerobia. Ale hovorím, ja sa priebehu toho prvého pol roka, 4 roka zoznámim s každou kategóriou, nielen s trénermi, ktorých poznám, ale jednoducho aj s tými ich tímami, budem pozrieť na tréning, uvidím chlapcov priamo v akcii a budem si spraviť o mnoho lepší obraz, ako teraz po prvom týždni, kedy sa hlavne venujem manažerskej robote také hrubej a týmu juniorom. Pri súčasných medializovaných problémoch skalického seniorského hokeja prichádza z tohto mesta pozitívna správa o existencii mestského hokejového klubu mládeže, ktorý už prijali za riadneho člena Slovenského zväzu ľadového hokeja. Čestným prezidentom je práve Žigmund Palfi. Ja dúfam, že tento projekt bude čo najdlhšie, lebo taká vízia je na dlhšiu dobu, aby sme dokázali niečo vychovať nejakých hokejistov a ja dúfam, že tí chlapci budú chcieť a všetci dobre vieme, o čom je hokej, že tam musí byť veľké srdiečko, bez toho srdiečka sa nedá hrať hokej. Vo vedení neziskovej organizácie je napríklad aj Peter Oremus, asistent trénera slovenskej reprezentácie a takisto zástupcovia mesta Skalica. Máme správnu radu, máme revízora združenia, čestný prezident je Žigo Palfi, máme riaditeľa a vlastne nič sa nemení v tom, že štadión máme jeden v Skalici, čiže tí deti budú chodiť stále. Pre ne sa nemení nič. Skôr ide o to, že to bude priamo pod mestom. Mesto sa tomu rozhodlo pomôcť finančne, lebo je ťažká doba a malé mesta si to môže dovoliť asi len za podpory vedenia mesta. Žigmund Palfi už prevzal od partnerov aj automobil pre potreby mládežníkov a robí aj ďalšie potrebné kroky k úspešnému štartu nového klubu. Máme 206 detí, jak hovoril Martin, 9 kategórií, tak ja dúfam, že to bude trošku stúpať, lebo máme tam nejaké problémy 5. 6. triede, tak ja dúfam, že ten počet sa bude zvyšovať. Skaličania, palec hore za aktivitu a hádam sa Palfi mu podarí vychovať nových Palfiovcov. Vo štvrtok 14. mája sa v Skalici predstaví charizmatická vokalistka kubánsko-poľského pôvodu Yvonne Sanchez spoločne s fenomenálnym brazilským gitaristom Pedrom Talianim. Vystúpenie, ktorým vzdávajú hold tradíciám latino-jazzovej hudby, začína o 19. hodine. Pozývame vás na deň plný trdelníka, vína a dobrej nálady na Trdlofest 2015. Podujatie, ktoré je oslavou výnimočnej skalickej pochutiny, sa bude konať v sobotu 16. mája v priestoroch Františkánskej záhrady. V tento deň budú prvýkrát v sezóne sprístupnené skalické pamiatky a oficiálne bude otvorená letná turistická sezóna 2015. Ten istý deň sa pre veľký záujem v Dome kultúry uskutoční repríza úspešného programu folklórneho súboru Skaličan Vinobraní písňohraní, ktorý bol pripravený pri príležitosti 60. výročia založenia súboru. Začiatok je o 17. hodine. Tento deň, teda v sobotu 16. mája, sa uskutočnia aj dve športové podujatia. Po dvoch zápasoch vonku sa doma predstavia skalickí futbalisti. Hostiť budú Prešov a výkop je o 17. hodine. Na 13. hodinu je naplánovaný začiatok tretieho finálového zápasu skalickej mestskej florbalovej ligy medzi týmami Uragán Senica a Bolc. Zatiaľ je stav 1-1 na zápasy a keďže budúci majster musí svojho súpera poraziť trikrát, určite sa bude hrať aj štvrtý duel v nedeľu 17. mája opäť o 13. hodine. Hrá sa v hale pri bývalom ZVL.